priatelia, dnes si pripomíname 1. máj, ktorý je na jednej strane sviatkom práce, a na druhej strane je to aj deň, kedy si Slovensko pripomína vstup do Európskej únie. Predstaviteľia strany Hlas sociálnej demokracia sa rozhodli tento sviatok osláviť vo všetkých častiach Slovenskej republiky tak, že prispejú svojou prácou, svojimi rukami k skrášleniu našej krajiny, našej prírody. Ja vás pozdravujem zo Šoporne, kde už po niekoľko rokov občania tejto nádhernej obce každý 1. máj v rámci akcie Deň zeme prídu a vyzbierajú odpadky okolo ramien váhu a priehrady. A ja sa teším, že sú tu so mnou aj ďalší kolegovia zo strany, že Rišo Rašie v Košiciach, Erik Tomáš v Prešove, ďalší kolegovia v Nitre. Naozaj takto si predstavujem, aby sme každý priložili ruku k dielu a chceme, aby sa Slovenská republika posúvala ďalej. Nestačí, aby to robila vláda, nestačí, aby to urobilo pár poslancov. 5,5 milióna občanov Slovenskej republiky sa musí zomknúť a posunúť našu krajinu k ďalším e, úspechom a k tomu, aby sa nám tu lepšie žilo. Pozdravujem vás všetkých, prajem vám nádherný e, sviatočný deň, užite ho v zdraví a so svojimi blízkými.